Čaute ľudia, vítam vás Franklin s Nikolasom. Dobrý deň. No a my sme si tu postavili takú dieru. Je pravidelne noc. To sú aj naše mená. Ale chceme si postaviť ešte lepší barák. Nie tak zelený. Lebo my to ešte musíme začínať tvožiť a vtedy to bude dobré. Áno, potom už postavíme normálny barák. Jo, Tá voda sa zdvihla. Tu ešte nebola voda, tak tá voda sa zdvihla trošku. Nikolás, keď uvidíš Nikolás, Timotej, Aďo. keď uvidíš pavúka, to ho zabij. Tu je čestka. No a takto to máme. Poschvatný chrám. Dobrá, Júka, dobrá. Máme tu psa, ale nebo v Minecrafte. Enderman sa skadiaľ zobral. Jaký Enderman? Čo je vonku Enderman? Ja myslím, Ja sa na tamtého... Aha, počkaj, mne tam nič nie sa nestalo. Nikolás, keď bude hrmieť, tá prichádza zmutová novička. Ešte raz sa mi to nestalo, a keď hrmelo. Prepáč, tu ti dávam za... No, vedel som ti hlínu tvoju. Mám 64 hlíny. No tak... Nie, ja nechcem. Ale by sme potrebovali už tých uhlíkov viac, takže... Počkaj, tu... Raz, dva... No, už sa to vypeká. Nie, to nám nestačí. Ja som myslel. To nám nestačí na to, že by... Dobre, stačí. Jej, stihol som aj... Vychádza ráno. Hej, ráno vychádza. No, ale zase... Dobre, tieto dva. No, nič tu nevidím. Máme 4 torčky naviac. Takých torčiek máme 7 teraz. A teraz ešte... Potrebujem ovce. 11. Ovce, no tak tie dá kde vonku. A už je ráno? Je polo ráno. No. Už by sa dalo ísť. No ja idem trošku tu ďalej. Od našho aparátiku. Až teraz som zistila... Ovca. O, pavúci. Yes, budeme mať udicu. Tak zabij. Jakú udicu? Normálnu. A čo, jak chceš urobiť pavúk? Musíš zabiť pavúka a musí ti dropnúť pavučinu. Krížku na krížku toho debilného pavúka. Alebo... No to ešte ani nedokáž... Jasne. Pomôž mi. Ja nemôžem, ja nevidím. A ešte som si sklonil. Kde je? No. Podľa ti? Yes, 2. A teraz jak sa dostane? No poď. Mám hlinu. Parkour. Urob schody. Perfektný parkour. Počkaj, potrebujem... Tu daj. Potrebujem kameň. Tak. Zoberieš mi veci? No to. No. Zoberieš. Ale tu je. Tu je. Nie, nezabijem. Mám tak. Tak vystávaj sa. Počkaj, hodím ti hlinu, hej? Nie, ja mám. Odo mňa. Nemáš ťa trafiť ten zostan. Mám tvoj jeden krumpač. Jediné, čo sa mi podarilo zachrániť. Adrian, tvoj krumpač a tu tvoje veci. Čakaj.
No, uhlie si môžeš nechať. Uhlie, to není uhlie, ale to je škrab. Štrb, ty škrb. Aj toto si zober. No, ja to nechcem, to nepotrebujem zatiaľ. Aj, dobre. No, čo chcem, no. Mám dva. Moja vlna! Nie! Vlna! Rýchlo! Kde si našiel tú dieru? Tam. A teraz som sa stratil. Jej. No vlastne takto. Takto rovno. Tu je. Diera. Aj tvoje veci sú tam. Bonsai! A tu som ti, ešte tu vidíš? Adrian, tu máš dole. Bloky, všetky potrebné. Okay. Ešte zničil. Čo sa pán... Nestaraj sa, prečo som to skočil. Počkaj, že ešte na mňa. No, ešte musím zatvoriť. Počkaj na mňa. Ja musím ísť naspäť dole. Nie, Adrian. To musím ísť. Iba polovičku zastavím. No, pomôžeš mi sa to nejak dostať. Trošku. No, ale tu nie sú. Yes. Tu nie sú všetky veci. Máš nejakú sekeru. Pomoc. Adrian, pomoc. Lá, krumpáčový majster prichádza. Hor. Je ďalší zombík. Ja ho umlátim sekerkou. S lopatkou. Nezabil ťa. Ňam. No je ich tu viac tých zombíkov. Rýchlo, musím... Ježiši. Zase David Skeleton. Nikolas, ty si kde? Ja som tu pri tebe. Musíme sa tak dostať hore. Počkaj, urobím schody. Ale bude to potrebovať tvoje. Stíčiť. Schody hore. Dobre, mám schody. Môžeš ísť. Poď. Schody som urobil. Mám 2 pavučiny ešte naviac a 5 hliny. No vlastne je. A teraz kde ideš? Bonsai! Konečne sa usmialo Ja na som ho mňa našiel. šťastie. Tu je. Ale konečne sa na mňa usmialo šťastie. A čo? Aha, čo som našiel? Uhlie! To bolo tu, predtým som si ho už všimol. Mám 2 vlny. Asi potrebujem 3 na posteň. Áno, 3 potrebuješ. Potrebujem 10 na... pre teba a... Mám jeden, mám... Ahoj, zombáku, jak sa máš, dobre? Uhlie to asi necháme, že by tu ešte je toto, vieš to. Neveríš, čo som našiel? Čo si Kov! našiel? Kov! Kov! Tam je kov! Počkaj! Rýchlo. Tade. Minecrafting. Ty, bum, Adrián, spomeň si hlída. bum, bum, Ale nevyťaž mi všetkým ten kov, hej? bum, bum, Adrián, nevyťaž mi to, hej? bum, bum. Už mám... Počkaj na mňa, ešte nie. Jeden kov tam bol? Nie, neťaž. Ešte neťaž. Ale ja ti aj dám. Ne. Ja si to urobím. Rýchlo, poď. Tu som ti Sorry, nechal kúkač. 2 kovy. A ty si zobral koľko? 6. 6? Konečne sa na nás usmialo šťastie, Nikolas. A ty už máš zákaz tu ťažiť. Uhni. Adrián, to ty si dostal, nie? Nie, ja mám čas. Tak počkať. Keď tu je železo, to bude... Tu musí byť aj zlato! Kop. Kopieš na zlú stranu. Jasné, zlato. Čím viac sa približujeme k vode, tam je viac jaskyňa. Uhlie, ja som hovoril.
kúpať, dá viac. Mám iba kameň. No wow, podo mnou je uhlie. Uhlia je taká kamera. 14 uhlia. Koľko? Hej, už 10 minút. Tak, no, tak idem domov. Á, maso. Nebička. Nikolás, pošleš ma domov? Veď tam máš, dobre, íď sa tam. Vidíš? Počkaj, tu sa musí, tu, no vidíš, hlina. Spomeň si na túto hlinu, alebo rovno ti tu dať. Aha, to je. Ja som ho tiež prehľadol. Musíme dať, tu musíme dať. Počkať.